Rodičia, ktorí máte doma budúceho prváka, pozor, v relácii Týždeň v Novom meste sa budeme teraz rozprávať o zápisoch do základných škôl, ktoré sa budú v mestskej časti tento rok konať o niečo neskôr ako po minulé roky. Na moje otázky odpovie Vladimír Novák, vedúci oddelenia školstva miestneho úradu Bratislava Nové mesto. Pekný deň, pán Novák. Dobrý deň, prajem. Tak zápis do prvého ročníka je veľká udalosť. Ja myslím, že každý z nás si ten moment pamätá ešte v dospelosti. Ako to vnímajú deti, predškoláci? Uvedomujú si, aká zmena ich čaká? Určite sa teší, väčšina predškolákov sa teší na to, že prejdú do základných škôl. U nás je výhoda tá v mestskej časti, že sú materské školy spojené so základnými školami, takže deti ten prechod už majú za sebou, chodia tam na návštevy, pozerajú sa, ako tie školy vyzerajú, takže v podstate vedia asi, do čoho idú, ale aj tak sa tie detičky vždy tešia, tak ako ste povedala, že aj každý sme si to zapamätali, dokonca aj ja v mojom veku si ešte pamätám, ako som išiel do prvej triedy. Ono je to naozaj výhoda, že sú deti oboznámené s tým prostredím, aj s ľuďmi, s pani učiteľkami. Akú úlohu ale v tomto celom procese zohrávajú rodičia? Mali by deti nejak pripraviť na ten zápis, myslím skôr po tej psychickej stránke, alebo vôbec vysvetliť im, že už sa ti možno končia tie bezstarostné časy a príde škola, povinnosti? Takže určite by ich nemali strašiť zo školou, tak ako ste ten záver povedala, ale mali by skutočne pripraviť tie deti, že nič zlé ich tam neočakáva, práve naopak, že čo všetko sa tam naučia, ako budú po roku vedieť písať, čítať, aby si mohli prečítať knižočky krásne, ktoré sú dostať dnes. Takže toto všetko patrí k tomu, aby ich takto mierne pripravili. Netreba to nejako preháňať, netreba deti strašiť. Pani učiteľky, ktoré sú na tom prvom stupni a budú mať prváčikov, sú všetko u nás, musím povedať, skúsené pani učiteľky, ktoré s nimi vedia robiť s týmito deťmi. Každé prichádza z iného prostredia. Aj keď každé prešlo, alebo väčšina detí prešlo materskou školou, samozrejme, že sú už, myslím si, že dostatočne pripravené na vstup do základnej školy. A tie prvácké triedy sú vždy najkrajšie, aspoň čo my sme si tak všimli v Novom meste, takže určite aj tam sa nájdú nejaké hračky ešte na voľné chvíle. Aké možno rodičia robia najčastejšie chyby v príprave detí na zápis? Niekedy to možno zbytočne príliš prežívajú a snažia sa, aby sa tam to dieťa naozaj blíslo a ukázalo, čo všetko vie. Pritom tam asi možno ani o to veľmi nejde. Áno, nie sú to preteky, takže netreba dieťa nejako zvlášť pripravovať. Tie základné veci, ako som povedal, už preberajú v materských školách. Samozrejme, potom sú psychológovia, ktorí chodia, naše deti na všetkých materských školách prejdú touto kontrolou psychológmi, ktorí hovoria o tom, či sú deti zrelé už do školy alebo nie. No a podľa toho samozrejme aj sa deti pripravujú. No a rodič je oboznámený s tým, aké to dieťa má. No a potom podľa toho buď sa zachová tak, že to dieťa ide do tej prvej triedy, alebo sú tam isté nedostatky, čo sa tie stáva, a sú odklady. Pokiaľ sú to odklady dané tak, že ozaj to dieťa ešte nie je dostatočne pripravené, nevie tie základné veci, ktoré sú, ja neviem, nevie sa obliecť, nevie sa obuť, zašnurovať. I keď aj také deti máme v škole, priznám sa, videl som ich na vlastné oči aj takéto. Samozrejme musí vedieť trošičku jesť, musí vedieť kresliť, dať základné veci, ktoré sú vystrihovať obrázky. No, to sú veci, ktoré by to dieťa malo mať a samozrejme aj nejakú tú trpezlivosť. Potom by malo vedieť aj, ja neviem, zopakovať rozprávku pár slovami, aspoň keď videlo, a ten rodič by si mal nájsť čas na to, aby to zopakovalo pekne. To sú také veci, ktoré by malo. A hovoria o tom, že to dieťa potom je istým spôsobom už pripravené do školy a tých 15-20 minút pozornosti, aby vydržalo, lebo tie deti v tom veku ešte nemajú takú pozornosť, aby neboli nejaké veľmi hravé, že tým, že tej škole by ešte nevydržali. No a isto výhodou teraz je aj to, že ten zápis je neskôr. Nie je to vlastne z našej strany, je to dané s ministerstvom školstva v zákone 596, ktorý istým spôsobom mení túto časť, to znamená z februára je zápis až v apríli. Prečo táto zmena? No, to dieťa je skôr pripravené už do tej školy, tie 2 mesiace robia dosť. A ešte keď si zoberiete, že od apríla vlastne až do septembra
ešte to dieťa dospeje do takej úrovni, že na tú školu môže ísť. Keď v tom februári sa nezdalo, že už je, ešte nie je pripravené, v apríli je to lepšie, ale ešte samozrejme, keď sú nejaké nedostatky, ešte sa to dá vždy kompenzovať do toho septembra. No, čiže počítate ešte s tým, že nejaké mesiace na ten vývoj dieťaťa tam ešte budú k dispozícii. Určite. Čo deti na zápise čaká v novomestských školách? Vždy je to veľká udalosť, na ktorú sa tešia aj starší žiaci. Áno, ja sa pravidelne teším, chodím na všetky naše školy, pokiaľ je zápis do škôl. Takže tie deti, samozrejme, príprava je taká, že príde to dieťa, príde rodič s dieťaťom do školy, mal by si priniesť nejaký doklad o tom, že je rodičom, to znamená, väčšinou je to občiansky preukaz a rodný list dieťaťa, ktorý má priniesť, že to dieťa môže nastúpiť už do školy, je v tom termíne aj narodené, aj, alebo je malo odloženú školskú dochádzku a tieto deti by mali týmto spôsobom vlastne aj s rodičmi prísť na zápis. Zápisanie si je takom krásnom, všetko vyzdobené, všade všetky triedy, niečo dostanú na každej tej škole, tak aj na to rodič by mal upozorniť to dieťa, že neboj sa, niečo tam aj dostaneš, dajú ti niečo, či už sú to obrázky, alebo nejaké výtvory, ktoré tie deti staršie, už starší žiaci pripravili. Tak je to taký slávnostný duch tej školy, keď tie deti prichádzajú. Zápis bude prebiehať v dvoch termínoch. Kedy to bude? Na začiatku apríla? No, teraz zápis bude 8. apríla, to je piatok, bude od 14. do 18. a potom sobotu 9. apríla od 8. do 12. kedy tieto deti prídu na zápis. Každému dieťaťu je v podstate ako keby pridelené miesto v základnej škole, ku ktorej býva najbližšie, respektíve podľa lokality, v ktorej v Novom meste býva. Ak ale rodičia si chcú zvoliť inú, pretože každá z 8 škôl v Novom meste je zameraná na niečo iné, aké sú ich možnosti? Tak možnosti sú zo zákona, v podstate môže ísť na ktorúkoľvek školu, tak nikto im nebráni, aby išiel, ale samozrejme ten rodič musí najskôr vedieť, že ten riaditeľ školy na tej škole, kde ju dáva, že to dieťa príjme. Inak je dieťa prijímané podľa obvodu školy. My máme 8 základných škôl, teda 8 obvodov. Toto všetko sa dá pozrieť a ako to vyzerá na našej mailovej stránke Nového mesta, keď si otvoria školstvo, tam všetky tieto základné informácie vždy sú, aj ktoré ulice, kam patria, takže tam je povinnosť to dieťa zobrať, takže tam prídu na zápis a keď by išli na druhú školu, samozrejme ten riaditeľ školy ho môže prijať, hoci kde na Slovensku, s tým, že by mali zase slušne povedať, že na tú školu nenastúpia, ktorá je v obode školy. Treba to ešte pred zápisom na to upozorniť riaditeľa školy, alebo treba na ten zápis prísť a potom riešiť tieto veci? Ja by som skôr odporúčal, že by prišli na ten zápis do tej školy, pretože sa môže stať, že na tú ďalšiu ich vybranú školu ju treba z to dieťa nepríjmu a potom sú problémy, lebo pokiaľ by bolo hodne miest, tak nie je problém, ale my máme školy hodne naplnené, niektoré až preplnené a samozrejme tie deti, ktoré sú z iných obvodov, doplňame až vtedy, pokiaľ sú prijaté deti z nášho obvodu. A tak by sa mohlo stať, že potom vlastne to dieťa sú problémy dostať sa na tú vlastnú školu. Kedy sa rodič dozvie, či je dieťa prijaté na školu? Je to hneď bezprostredne po zápise alebo čaká na nejaké písomné vyjadrenie? Písomné vyjadrenie dostanú rodičia do jedného mesiaca, takže v tom období sa dozvedia, ale už predbežne tam budú vedieť, že či to dieťa je zrelé na školu. Ak je zrelé a je z toho obvodu školy, tak viac menej to budú vedieť. A väčšina detí je na zápise už zrelá do školy? Je, väčšina detí je dnes šikovných, detičky prichádzajú dobre pripravení z materských škôl, takže naozaj sa netreba čoho obávať. Všetkým prváčikom budúcim želáme samozrejme veľa šťastia na zápisoch, potom aj v škole. Ďakujeme pekne za návštevu u nás v štúdiu. Dovidenia na budúce. Dovidenia, ďakujem aj ja.